Od nedele až do utorku vrcholilo obdobie zábav, zabíjačiek, veselíc a plesov, teda obdobie fašiangov. Od dnes, teda od Popolcovej stredy, začína pre kresťanov veľký 40-dňový pôst. No deň predtým si Žarnovica, tradične pre toto obdobie, koniec fašiangu pripomenula veľkým sprievodom v maskách. V podstate aj dnešná trasa bola skoro tá istá, čo minulý rok, ale trošku sme ho obmenili. Na tej trase bolo pomerne dosť ľudí, ktorí poskytli občerstvenie, čiže asi tých ľudí pribúda, ktorí tento zvyk, dá sa povedať, že podporujú, obdivujú. Takže z mojej strany osobne som s celým podujatím spokojnejší ako minulý rok, alebo spokojný zase ďalej. A verím, že to takto bude pokračovať aj do ďalších rokov. Aj keď sa tento zvyk obnovil v Žarnovici len pred niekoľkými rokmi a fašiangy sa takto neslávili, nebolo tomu vždy tak. Chodievali lehoťaní do tejto ulici Kukučínovej, to je ako Lehocká voláme, tí chodievali, pokiaľ pán Adamec nezomrel, chodievali partia k ním a už potom aj po ulici. Bývali veselé s hudbou, ako aj teraz hudba, ešte veselšie bolo a veľa bolo ako našich cigánov, ktorí chodili, kradli po vajcelné, po kurínach, sliepky obháňali, vajcia zberali, no a samozrejme ražeň bol, lebo on je na tom slanina, klobásky a potom, keď sa večer stretlo, išla basa pochovať, tak sa robila praženica a potom sa veselalo, kým sa basa nepochovala. Väčšinou to sa zvykla obliecť moja mama so sestrou, so švagrinou a my deti s nimi a chodili sme s fašangom. Kedy si na dedinách sa vypratala stodola, narobilo sa jedenie a pitia, natiahli sa lavice, stoly a na novej bani zlá sa ťahali lavice. No, bavilo sa do rána, nie jeden deň, ale často. Dajme tomu 2-3 týždne v kuse. Utorkový sprievod bol čo do počtu účastníkov, ale aj čo do dĺžky trate najväčší za ostatné roky. Tento raz sa začínalo, ale aj končilo pred kultúrnym domom, kde čakalo na prítomných občerstvenie, no program zďaleka nekončil. Po prvý raz v histórii týchto sprievodov bolo pripravené tradičné pochovávanie basy. Basa je vlastne taká hlavná, hlavný nástroj muziky, lebo hovorí sa, že basa tvrdí muziku. Tak symbolicky, keď sa pochová basa, to znamená, že sa už nesmie hrať, že majú byť upustené od akýchkoľvek zábav, od akýchkoľvek tých veselostí. Celý akt pochovávania predviedol pre prítomných na javisku súbor zvončeky z Horných Hámrov. No a na záver nesmelo chýbať vyhodnotenie najlepších masiek, ako detských, tak aj dospelých. Kto sa skrýval pod týmito 8 výhernými maskami a čo všetko a kto ponúkol fašiangový sprievod na svojej ceste, sa dozviete o 2 týždne v rubrike Kultúra.